Teraz si ukážeme, ako sa vykosťuje kura. Na vykostenie potrebujeme kura, ktoré si vlastne oplachneme pod studenou tečúcou vodou. Ja si na začiatku dávam preč túto kožu. Pôjdeme ako keby pekne dookola vlastne toho trupu. Potrebujeme na to vlastne ostrý vykosťovací nôž. Nesnažím sa zarezávať zbytočne do toho mäsa, čo veľa ľudí robí chybu, tak zarezáva do toho mäsa a potom to nemá vlastne také pekné, čisté. Treba ísť ako keby stále iba popri tých kostiach. A vlastne dojdete ku klbu a už iba tiež jemným pohybom pekne zarežete. Vlastne teraz ten stehný klb pretočím naopak, aby som vlastne sa dostal k nemu. Zarežem. To je vlastne trup. A vlastne ideme na krídla stehna. Môžeme si to prerezať aj na polovičku. Pri stehne vlastne nerobím to z vonkajšej strany, ale z vnútornej. A takto nožom vlastne okolo toho stehna a vlastne druhou, tou ľavou rukou vlastne odťahujem ako keby to mäso od tej kosti. Zas klb proste v strede prerežeme, podrežem nožom. Jedna kostička, druhá. Prsia. Túto krídlovú kostičku tiež idem po nej okolo. Môžeme to tam aj nechať, ale môže sa to takto dať dole, že keď to chceme mať úplne, že bez akýchkoľvek kostí.